Pri príležitosti Dňa študentov pripravilo mesto Holíč každoročné podujatie nazvané Deň otvorených dverí. V piatok 16. novembra samospráva opäť privítala študentov oboch holíckych stredných škôl. Primátor s prednostkou oboznámili so štruktúrou i konkrétnym zameraním jednotlivých oddelení úradu i mestských organizácií. V diskusii dostali študenti priestor na svoje otázky. Z odpovedí predstaviteľov mesta sa okrem iného dozvedeli o plánovanom postupnom prebudovaní Holíckeho zámku na hotelovo-kongresové centrum, na ktoré bude potrebných zhruba 25 miliónov eur. Ak bude mesto Holíč úspešné so žiadosťou o získanie grantu z Európskej únie, vybuduje tiež nové kúpalisko v objeme asi 1,75 milióna eur v areáli bývalej píly, kde sa už uskutočňuje postupná revitalizácia. Prostredníctvom prehliadky mestského úradu sa študenti mohli oboznámiť s činnosťou a prácou samosprávy a získať bližšiu predstavu o náplni jednotlivých oddelení. Okrem iného dostali príležitosť nazrieť do pracovne primátora a zavítali aj na mestskú políciu, kde získali zaujímavé informácie, doplnené názornými ukážkami práce mestských policajtov.